súboju, prehľadný sa mi dá ľúbiť. Chlapi, program bude súboju. Hra na pivo, to ti nejde. Ale sme byli dva, pán ten. Jaké dva? Ale sme. Ten to nevšimel. Druhá vec, chlapi, pozor na to, čo sa týka obrany, jak sa povie, na pressing celé ihrisko, robíme to veľmi špatne. Niektoré situácie sú riešené dobre z našej strany, že vieme ich vyblokovať, ale niektoré situácie riešime špatne. Máme problémy s tým, že striedame, sme traja na ihrisku, 3 hodiny striedame a ten jeden, než tam dobiehne, oni si rozhrajú. To je veľká chyba. Po každý krát, na to napísané, po každý krát, super rozhrá a vieme v absolútne 4 hráčov, oni nám dajú loptu. Buď dajú brankárovi, alebo dajú našemu hráčovi, alebo ide do autu, alebo ide, ak sa povie, je z toho pečka. To je ďalšia vec. Ešte raz opakujem, stopery. Juro. Chýba mi lepší brajník pivota. Ty to víš, ty si na to stvorený. Počúvaj, Juro. Treba jednu vec spraviť. Ty si, tak sa povie, najlepší hráč telem, najlepší hráč dušu, najlepší hráč srdce. Ty musíš, jak posledný hráč to dirigovať. Ak dostaneš loptu pivota, stani si jednom hráča, nech ti si pomôže. Chlapi, čo sa týka, ideme teda na jedného a neexistuje vysky stredu. Ani ty, neexistuje. Chýba nám jednoducho z minulých zápasov. Juro, ja ho opakujem tebe, ale ja to poviem iba tebe, lebo ty si niečo dokázal. Ty to víš. Chlapi, vy viete, o čom hovorím. Kto nevie, o čom hovorím, zistí postupne, o čom hovorím a kto naozaj nevie, o čom hovorím, tak nech sa opýta, o čom hovorím a ja mu poviem, o čom hovorím. Se pizia. Juro, ako neber to vesle, ty od teba si čaká najvec. Je tam šéf klubu Červené hviezdy, ktorý nás spôsobuje. Ešte raz opakujem. Efektivita, nasadenie, agresivita, disciplína. Víťazstvo, poď! Levo, nahučme to papír. Dobre, Ondrej. Zvládol som to. To je, práca mi chce plakať.